Vážni diváci, dobrý deň a vítajte v relácii S vami a pre vás, ktorá dnes prináša niekoľko tém. Venujeme sa ľudovej tradícii, venujeme sa Slovenskej evanjelickej cirkvi, ale venujeme sa aj vzdelávaniu. Práve na úvod teda pozornosť patrí tým, ktorí sú, ako sa hovorí, alebo by mali byť našou budúcnosťou. Sú to teda študenti. Počet budúcich študentov, ktorí majú záujem o štúdia v zahraničí, je z roka na rok čoraz väčší. Študenti zo Srbska majú veľký výber, kde študovať. Pravda, že zápis na fakultu v zahraničí nie vždy je jednoduchý. A práve mnohí zo Srbska odchádzajú teda študovať na Slovensko, kde prednosť majú príslušníci slovenskej národnostnej menšiny. Tí, ktorí chcú študovať, teda potrebujú pre zápis tie dokumenty, ktoré sú ľahko dostupiteľné, ale často aj samotné fakulty sa predstavujú v našom prostredí. A tak počas minulého týždňa žiakom troch stredných škôl v Starej Pazove možnosť študovania predstavila Filozofická fakulta z Nitry. Počet budúcich študentov, ktorí majú záujem o štúdia v zahraničí, je z roka na rok čoraz väčší. Študenti zo Srbska majú veľký výber, kde študovať. Pravda, že zápis na fakultu v zahraničí nie je vždy jednoduchý. Potrebný je zvyčajne certifikát o ovládaní jazyka, anglického alebo jazyka v krajiny, v ktorej chcú študovať. Prednosť v tom majú príslušníci slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku, ktorí chcú študovať na Slovensku, a informácie o tom, čo potrebujú pre zápis, sú ľahko dostupiteľné. Často aj samé fakulty organizujú prezentácie na školách. Žiakom troch stredných škôl Starej Pazove možnosti študovania predstavila Filozofická fakulta z Nitry, ktorá ponúka v bakalárskych štúdijných programoch viac ako 31 odborových a učiteľských štúdijných programov a mnohé výhody študentom. Srbskí študenti u nás majú rovnaké výhody ako študenti slovenskí, to znamená, že majú množstvo možností vycestovať v rámci Erasmu, v rámci študijných programov. U nás sú vlaky pre študentov zadarmo, takže môžu cestovať vlakmi, majú ISIC karty, to znamená, že študentské karty, ktoré im umožňujú množstvo ďalších zliav v rámci spoločenského života, v rámci kultúrneho života. No a čo sa týka teda samotného štúdia, tak sa snažíme týmto študentom vychádzať v ústrety jednak v rámci ubytovania, jednak v rámci ostatných možností. Myslím si, že majú u nás naozaj vytvorené veľmi dobré podmienky. Každý študent zo Srbska má automaticky nárok na bývanie na internáte, podotkla prodekánka. Filozofická fakulta v Nitre sa prvýkrát predstavila v Starej Pazove, ale študentov zo Srbska už má. Cesta ma odviezla do Nitry tým, že som chcela pokračovať v tom, čom som začala, čiže vyštudovala som v Novom Sade grafický dizajn, tak som si vyhľadala taký podobný odbor v Nitre a študujem masmediálnu komunikáciu a reklamu. Tak a práve, ako aj spomínala už pani prodekánka, tak pritiahlo ma do Nitry študovať práve aj tie výhody, aj tie zľavy, aj čo tam ponúkajú celkovo. Nejakým spôsobom som sa rozhodol, že budem pokračovať po riadnom štúdiu, že budem pokračovať aj ďalej na doktorandskom štúdiu, tak som sa nejakým spôsobom orientoval na také iné miesta a nech v podstate skúsim aj na iných fakultách študovať. A takým spôsobom som sa dostal, ma prijali do Nitry a môžem povedať, že Nitra ako mesto ponúka pre študentov veľa možností, okrem toho, že je to kvalitné štúdium, predovšetkým aj tým pre tých, čo študujú na doktorandskom štúdiu a chcú pokračovať na PhD štúdiu. Je to perfektná príležitosť sa zdokonaliť a v podstate nie len o výskumoch, ale predovšetkým aj tej praktickej stránke. A predovšetkým Nitra ponúka ako kultúrne mesto mnoho možností. Samozrejme, je to študentské mesto predovšetkým. A je to aj cítiť, že práve sú tam aj študenti. No napríklad, keď cez leto tam zostanete, tak uvidíte ten rozdiel, že keď študenti tam sú a keď nie sú. Takže takýmto štýlom som sa nejako dostal do Nitry a iba môžem povedať, že Filozofická fakulta ponúka aj pre doktorandov, ktorí napríklad aj tu skončili riadne štúdium a chcú pokračovať doktorandské štúdia na Slovensko, ponúka veľké možnosti a nejakú úspešnú kariéru v ďalšom vývoji. A či plánujú vrátiť sa domov? Tak je to nejaká taká existenčná otázka, ktorá trápi nás všetkých a myslím si, že je to dosť také, v mojom prípade,
pol na pol, ako by som povedal. Ja by som sa najradšej vrátil a nejakým spôsobom tie poznatky, ktoré som získal na Slovensku a ktoré mi ponúkla nielen Filozofická fakulta v Nitre, ale celkové život na Slovensku, by som chcel napríklad uplatniť tu a predovšetkým sa tu vrátiť. Ak budú pracovné podmienky, tak samozrejme, že nebudem váhať, ale vrátim sa. Zatiaľ sa neplánujem vrátiť, ale tak uvidíme do budúcna ešte. Maturanti, ale aj mladší žiaci pazovských stredných škôl prejavili záujem o študovanie na Slovensku. Bola som párkrát už na Slovensku, ale na Univerzite Komenského, takže môžem porovnať nejako, ako je tam, ako je tu. A budem mať nejaký prehľad o tom. Mám záujem o štúdium v Bratislave, ale prišiel som sem, aby som sa trochu podrobnejšie informoval o tom, ako funguje presne štúdium na Slovensku, čo mi je potrebné a vôbec informovať sa, aké sú tam všetky možnosti. Záujem iba študovať na Slovensku, alebo možno tam aj pracovať, žiť neskôršie? Možno sa vrátiť, možno zostanem tam. Ja ešte som si nerozhodol. Závisí, ako sa bude dariť mňa a vôbec, ako bude sa dariť v Srbsku. Nie len na fakulty, lež čoraz viac žiakov odchádza aj na stredné školy na Slovensko. Zimné večery, vonku čerstvo napadaný sneh, v izbe klopoce kolovrat. Tkáčka práve odskočila nakrmiť hydinu, priatky v kúte pradú konopné nite, do ktorých sa pretkáva bavlna. Staršie ženy rozprávajú strašidelné historky, vlačie sa navzájom, doberajú, ktoré sa ktorý páči, smejú sa, spoločne si spievajú. Tak toto bývalo na priatkách voľakedy. Aby sa na tento zvyk úplne nezabudlo, pazovské ženy, ako aj ženy v iných slovenských prostrediach vo Vojvodine, zoskupujú sa v zimnom období na stretnutiach, ktoré pomenovali práve priatky. Priatky ako významné spoločenské príležitosti v živote sa miestami zachovali približne do 50. rokov minulého storočia. Potom postupne spolu s ručným domáckým pradením nití zanikli. Aby sa na tento zvyk úplne nezabudlo, pazovské ženy, ako aj ženy v iných slovenských prostrediach vo Vojvodine, zoskupujú sa v zimnom období na stretnutiach, ktoré pomenovali práve priatky. Ponieważ my robievame v januári, ale bola veľká aktivita, čula už v januári znamená, že v miestnostiach nemohli sme termínsky obrobiť, tak sme si to posunuli trošku po Zuzanách, takže sme dnes zvolali tieto naše priatky, ktoré nám prišli z piatich osad. Máme z Iloku, znamená už ako zo zahraničia, máme z Laliču, z Baškej Palanky, z Vojlovici a z Aradáču máme ženy. Aj z Laliču som nespomenula. Tohtoročné priatky v Pazove boli aj spomienkovým podujatím na svetozára Hurbana Vajanského, slovenského spisovateľa, publicistu, literárneho kritika a politika pri príležitosti vlanejšieho z tého výročia od jeho úmrtia. Umenie v živote národov, teda toto je ako poenta vysvetlenie všetkého a iné, teda sa zamýšľal nad celkovým slovenským duchovným životom a nad miestom významu a poslaním umeleckej tvorbe v živote slovenského národa. Na priatky sa vždy chodievalo s ručnými prácami. Tak si tie ženy aj priniesli. Niektoré vyšívali, niektoré plietli a niektoré sa pochválili s tým, čo sa naučili na letnej dielni štrikovania v Pazove. Toto je ten prúsek, toto je chrbát z toho prúseku, pravá pazovská vzorka, ale na jeden modernejší spôsob. Pazovská zorska ide k tým širokým šatám a ja mám také úzke, tak to je vlastne tak. Taká vzorka ich. To je niečo z tých ručných prác, čo ste skôr možno nevedeli a ste sa naučili správne? Nevedela som to. Som háčkovala, štrikala, ale takúto vzorku som nerobila. Veľmi sa mi páči. Tie pazovské prúsleky je vôbec. Všetky tie ich šaty sa mi také pestrie, krásne, že neviem vám to vysloviť, no tak som si povedala, no myslím, ja také niečo urobiť. Nie chyba, že som ja nespázová, ale pazovská pamiatka je tu. Ako je to s tým ľudovým odevom u vás, ešte sa nosieva? U nás v Palanky sa nenosieva. Ani, teraz, možno v novších časoch, keď sa nejaké slávnosti, prečo tie dievčence majú tie šaty nové, tak tedy sa nosia. Ale ináč ženy nenosia, ja sa nepamätám. Ja som ináč zo Silbašu sa vydala do Palanky. Nikdy som nevidela v širokých šatách Palanky ženu. A páči sa vám ten pazovský odev? Páči sa mi. Veľmi je taký
pestri i neobičajni, no. Pače sam i každi, vlastne, ljudek vam povijem. Krasni mi je ođem, ja sam z Osilbašu, tam sam nosija inak šije šarene šati, a i to su mi veoma krasne. Ali to mi je, no, mogla bi se podeći, zaujímalo. Ni telko tak blisko, ako to moje domace, ali zaujímavi kroj. Tak teraz sa opýtame aj vašu učiteľku, nech tak poviem, či sa vydaril ten prúsne. Pekne. Čím som jej pokiazala, na prvý krát pochopila. Aj to jej išlo. Ja som sa divila tomu, že naozaj tak jej to išlo. Ja teraz som u nich nebola, ja na priatkách palanky, ale ma strašne to trápi, nak vidím, ako urobila. Aj krásne, baš som išla vidieť, reku, veľmi krásne. Veľmi pochopila i jej to ide. Len čak u nás je to inak, ona si to inak vzala, a len tu, že by pomedzi ešte položila, že tu je veľmi husté a tu jej prišlo rečie. Bude krajšie, keď ja tak urobíš, vieš. Ja som si to tak zamyslela, ale opravím. No, tak poprav, bož vidieť, že to pokračuje. A ja mám nádej, že na idúce priatky prídem s novým prusliakom. No, pravda. A keď ide o tie pazovské prusliaky, čo je také špecifické a je to ťažko vlastne robiť? Pán, nie je. Dobre, závisí, ako kto pochopí. Niekto veľmi ťažko pochopuje, ale na čím ho vyviesť? To sa vymerá, ako aj keď blúzku šijete, lebo čo, musí sa vymerať. Potom tuto okolo rukávov, to sa troška zúži, potom predke, tu sa zúžuje. Potom, keď sa obštrikáva, je to troška tak. Troška ťažšie, ale na čím pochopiť aj, keď sa urobí, je to krásne. Naozaj. Pazové je do žien, ktoré vedia? Nie. Ja som to teraz ešte zachovala a inak sa naučí. A tieto naše pazové sa baš slabo pýtajú učiť. Čo také vyšívate? Je to niečo špecifické pre Vojlovicu? Toto baš moje teraz nie. To je ako troška súčasnejšie už. Ale vyšívame zvlášť doma tie naše rôznofarebné mustry. Chceme aj pre spolok, keď ideme tak už pre tie naše výstavy, aby sme mali svoje, aby sme nezhľadovali po dedine, tak teraz sme si dali to za záväzok. Je nejaká špecifická vzorka pre Vojlovicu alebo farba? Pozná sa. Vojlovica má špecifizmo to, že je rôznymi farbami sa vyšíva. Už ako, neviem, či viete, v Banáte viac sa s modrým vyšíva, alebo to ja viem, tu, ale my máme rôznofarebné vzorky. A máme aj tak svoje, sa to tie rúže, už sa to prepozná, že je to z Vojlovici. A koľko ešte sa to vyšívané používa v domácnostiach? Majú ženy vo zvyku ešte máte i tak aj vankúše a tomu podobné vyšívané? Čo by nie? My, keď chodíme na vyšívačke, tak si to aj doma máme. A ja vidím, že majú aj viac. Aj tieto mladšie ženy už dávajú si to domáce, čo im matke zanahali a... Vrátia sa do mody znovu vyšívať. Bude to, no, už teraz dávajú si viac aj na ten materiál, čo sa nepegľa, ale my si to ešte aj vypegľame, aj vykrochmelíme, tak. Kým to má ešte, keď kto robí, tak si aj naše deti dávajú. Tie ľudové ornamenty často, vlastne čoraz častejšie vidieť aj na tomto klasickom oblečení. Áno, dá sa to vidieť, už teraz dáva sa to. A nie len to, ale vidím, že to robia už aj natášky, aj také mozaiky, také vzorky si to dávajú. Lebo vidím, že sa to aj nosí, nosieva sa, ten etno štýl sa vracia, ja myslím. Každá ručná práca je ozajstným umením a v duchu umenia niesli sa aj tieto priatky u pazovských žien. Dve ruky, stará pani prevzácna, viedli ma od mladosti, poslá mi boli. Posolstvo to má pôvod vo večnosti. Prešiel som kraje, cesty ďaleké, postúpil rôzne boje. Nik neprevinul ma tak na svete, ako tie ruky tvoje. Priatky boli kedysi bežnou súčasťou dedinského koloritu. Tieto pazovské boli aj svojráznou oslavou Zuzán. Nevystala ani maková kukurica, ani pieseň. Chodila Zuzana okolo Dunaja, nosila na rukách
teda v Starej Pazove sme už priatky počas tejto zimy mali. Priatky sa plánujú v tomto roku aj v Dobanovciach a práve preto mojím dnešným hosťom je Željko Čapeľa, predstaviteľ spolku Šafarik z Dobanoviec, tiež miestneho odboru. Dobanovce v tomto roku majú aj pekné jubileá. Željko, vítej. Ďakujem. Teda 5 rokov, ak som si dobre zapamätala, od vybudovania Slovenského národného domu, to oslavujete v tomto roku. No, veľa povedať oslavujeme, ale proste oznámime na aký spôsob tú petoročnicu. Znamená 29. apríla 2020 roku je otvorený Slovenský dom v rámci oslav 150 rokov príchodu Slováku do Dobanovie. Znamená tohto roku už by sme mali zaznamenať aj 155. výročnicu príchodu Slováku do Dobanoviec. A ešte jedno jubilej tohto roku máme, ktorom sa budeme venovať, to je 80 rokov od narodenia slovenského učiteľa v Dobanovcech Jana Galáta. Tak v rámci tých jubilejov aj programy manifestácie, ktoré budeme tohto roku sporiadať, ako Slovenský kultúrno-svetový spolok a miestne odbor Matica, aj ostatné odbočky pri spolku aj pri MOMSE, vrajme budú venovaní tým jubilejom. Niečo je už konkrétne, alebo sa iba začínajú dohovory o tých podujatiach? No, zima nám bola taká, že sme si dali času veľkej pauze, znamená 3 mesiace nemali sme väčšiu činnosť. Prosto sme si chceli oddychnúť, prosto zozbierať snahy, ako, môžem povedať, aj znovu začať posle takého času, takých 2 roky, ktorí nám baš neboli najlepšie, keď sa uporiedia tie roky predtým, posle otvorenia, kde sme mali po 150 aj 200 programov do roka. V lani aj 2015 mali sme taký 10-15 a tohto roku, rejme, posle tejto novoročnej pauze zimskej, pohyname znovu a prvá večer manifestácia, čiže podviatie, plánujeme za 4. marec, teraz sobotu 2017 roku, to sa priatke, o 8. poradze. Spoločne organizujú aj spolok, aj MOMS, ale nositeľia toho podujatia sa aktív žijem v Dobanovciach. No, priatky ako priatky budú tradične. My sme už mali medzi časom také menšie stretnutie, ktoré sme, proste to boli dohovory a prehovory. Pred priatkami v štvrtok budeme mať také jedno večerok posiedenia. Dúfame, že to bude prezentácia knihy Ondreja Michaľa z Kanady, on Silbáši. Taký neformálny dohovor máme aj s pani farárkou Bielehradskou prezentáciu knižku o Slovenskej evanjelickej cirkvi. A neviem, potom sobotu ako centrálno budú tie priatky, kde sa zoskupia od 12 do 15 spolkov. Minimálne 10 spolkov z asociácie spolkov slovenských žien, z nášho okolia, aj tie srbské spolky, s ktorými máme spoluprácu. A dúfam, že sa aj iní, čiže druhí, zoskupia. Angažovali sme muziku z Pazova. Bude taký krátky program, budú 2-3 výstavy, znamená, sme sa zapojili aj do programu, čiže projektu, už ako povedať, Petru Dešičovi, fotografovi, ktorý ide po slovenských dedinách, tak bol aj u nás. Tak verím, že prikážeme tie fotografie, ktoré robí u nás, trocha z okolia a staré fotografie venované priatkom do Banocia. Priatky sú vlastne svojrázna ľudová veselica, ale sú aj na to, aby sa ľudia stretli, aby si vymenili svoje skúsenosti, názory, aby sa porozprávali o niečom, čo možno môžu spoločne robiť. Zaspomínali si na tie zašlé časy, ale aj aby sa pritom naučili jedni od druhých niečo. Teda sú tu práve tie nejaké prezentácie, výstavy. Možno už sa vie konkrétne z tých 15 spolkov, kto bude? Niečo zaujímavé, alebo? No, prvo poviem, že žiaľ Bohu, istý čas na viacerých miestach, ako Báčky, tak aj Banáte, máme druhé podujatia, tak automaticky sa na Kovačica a Hloženie spravedlenie, lebo oni robia svoj program, čiže čajovú zábavu a už zábavu venovanú 8. marcu, keď už 8. marec blízu. Tak Hloženie Petrovca sa ospravedlnili, ale prakticky všetky ostatní, oni sa ospravedlnili, pretože sú domáci tých podiatí, tak aj nemôžu. Už rej všetko by neostalo, tak je malo čas, že by poslali svoje delegácie, ale títo všetci ostatní prakticky prídu, s tým, že sme my chceli tohto roku najviac povolať tie spolky, ktorými sme doteraz nemali veľkú, čiže veľakú spoluprácu, príklad ako čo sa Pivnica Báčky, doteraz sme nemali takú, potom Lalič, Báčka Palanka, z Banátu, no za Radačom máme spoluprácu, ale Hajdušica, aj Vojlovica,
to su djeđi iz Banatu skoro ne povolali, a zastrijemo priklad luk. On je si u nas njebolji, mi smo u njih bolji na te medove zabave, na festivala koji organizovali. A i vrajim ti je to naše srpske spolke iz okolja Spetinjec, Zosučinu, a novo združenje Žijem bolje od cijeh. Tak, vrajim, bude to peknje. Zavezok šetskih je, že bi se prinjesti ovako rušnu pracu, prosto že bi prijatko bolje ako prijatke, no že bi bolje kamaracenja. Za rozdjelj od tih prijatko, ktorima me začinali, gdje to bolo praktički mi smo šestko zorganizovali, to bolo višivanja, ali je bolo višivanja prijatke bolje iz tri časti, gdje sa višivali časti naših krojev, gdje smo už najer za tije naše slovenske festivali pripravili gdje će nove kroje. Teraz je slobodna praca, nije to ljem kamaracenje, nije to ljem pesma, tanjec, ali vrajim tu budu i takve dijelni, gdje si ostatnje spolke prinesu, ne vem, dekupaž, aj te nove sposobe. Aj, nove sposobe te da ustupovanje. A mi budeme prezentovat, ne vem, bude nam tu kamaratka Zugrinović, ktora bude predstavovat tkanja srpskih krojov, budeme mać prezentaciju Zdrave vihovi, naša Marijana Vasiljevićova veduca dijelnite, aj tako, budu ti jako prateće podujače. Minuli rok smo imali prezentaciju vinarov, aj tako, ostatnik zanastlijova, ali no, popolnjeme program, popolnjeme časa, mislim, že navike ako u nas je to bude dobro. Teda, Dobanovčanija z novu aktivni po týchto prestavkách, o ktorých sme aj hovorili. Čo sa deje s folklórom? Vy ste pred dvomi rokmi, ak sa nemýlim, mali vynikajúci detský súbor a že aj tretiu cenu na festivale Zlatá brána. Sa tancuje v Dobanovciach? Čo sa robí? Alebo sa možno stretáte s nejakými problémami? No, žiaľ Bohu, tieto dva roky, minulé dva roky, stali problemi, a normalno že s tim problemima opadlo aj zaujímavost pre tie naše aktiviti, ostali len ti čurej najmocnejši, tak sa nam deti rozišlo, prenda tom našom folklore, koreografo srpske deti boli 95% od tej Zlate branje po slovenski sa skoro niš nje rodilo, znamena se nje spjevalo, nisu oni ani vina je prosto situacija, a i mi že sme dovoljili, že každa odbočka mala svoju nejakú autonomiju, ali prosto je ta autonomija dovedla do toho, že sme ostali praktiski bez folklora. No, teraz tento čas je taký prelazni. Začine sa vlastne teraz pomaly nová sezóna, nové festivali, Či možno očakávaš Dobanovčanov aspoň na tých slovenských podujatiach? Vrej, táto skupina, ktorá doteraz pracovala, sa zjednotila za srbským, s ktorým normálne budeme mať spoluprácu, ale vrej, neverím, že sa tam telko bude robiť po slovensky, s tým, že my ako spolok znovu začneme s takým menším formami. Prichyti sa Danica Galatová robiť koreografie, Danica sa prichyti trocha robiť aj divadlo, krátke formy. Takže teraz sa budeme definitívno venovať len slovenskom programu, čiže po slovensky hovoriť, spievať, tancovať aj všetko ostatne, čo môžeme, proste je to, že by sme si ešte zachovali tú našu slovenčinu, náš jazyk, kultúru na taký spôsob, ako my vieme, že je to po slovensky. Najdosadnejší tomu doteraz ostala spolok Žijem, čiže aktiv Žijem, aký god spôsob, oni doteraz normálne fungujú, stále fungujú, nemali predstavky nejaké, aj keď sa nerobilo. Myslím sa vrátiť na to, že v Lani sme mali ten veľký problém s elektrínou, 3 mesiaci bez struji, potom, no, jeden čas sme robili v škole, potom, no, v slovenskom dome, aj potom, vrajem, tratil sa ten kontinu, to da, ich proba, potom vystúpenia. To sa odnosilo na šetske forme, na šetske odbočke, ako vitvarna nie mohla robiť v zime, no šetsko sa to, ali vrej, teraz znovu šetske odbočke od vitvarno kreativnije, naši umelci u štvrtio, kje máme naše prijatki, štiri umelci idu do Petrovca na tabor, potom pojede do Kovačici. Teda predsa nie je všetko, že na tom bode, no, že sa stojí, ale niečo sa pomalo hýbe. Tu je to toľko dôvodov, že nevieš, kde počať. Jedom od väčších dôvodov je to veľký odchod mládeži a našich Slovákov na Slovensku. Za prácou, za robotou, za školou.
Teda zaujímavá situácia, že veľký počet, ozaj veľký počet odišiel. Za Neveď, aj to ešte z Dobanoviec. Koľký odišli? Znamená, po tom zápise nás bolo oko 200. Za tieto minulé roky veľa sme spravili. Spravili sme nový slovenský dom, renovali cintorím, renovali kostol, spravili novú faru, ale za telké roky komu sme to robili? 60 aj traja nám, sa nám na Slovensku. Pokojná, za ktorú viem, tá išla Anna Brnova. Znamená, to je všetko tá generácia mladých od 18 do 30 rokov, ktorá ešte do Vanocach mohla voľa čo spraviť, doprinesť, medzi tým bez tej generácie teraz aj my spolku sme zostali. Znamená, nemáme spevákov, nemáme ani tú odbornú pomoc, lebo pretože oni už mali skúsenosti, tak mohli byť aj odborníkmi. Tak sme ostali bez toho a vravím, prírašta je normálna u nás mali, ako aj všade, a veľa sa zomiera. Tak v Dobanovciach, ja neviem, či nás ešte zostalo 120, 130, my čo sme zostali, ja prvý, ktorý teraz nežijem v Dobanovciach, snažím sa každý deň byť tam a nedovoliť, že by sme sa tak chytro zahasili a že tieto roky znovu sa vráčim, len sme cez školu pokúsili sa znovu obnoviť vaký vid výuky slovenčine. Medzi tým cez školu sa hlasilo ponad 100 detí, ktorí by išli, ktorí mali ako výbor, izborný predmet slovačký jezik. Škola reagovala ako reagovala, ja myslím, nak stojí na tom, ja myslím, že je problém, že sme Srbsku, že sme Belehrad, ale teda územná, nejaký problém regionálny. Aj na slovenské inštitúcie, ako maticu, ako národnostnú radu, ale žiaľ Bohu, nikto nám nezreagoval, takže to ostalo na nule. Znamená, aj výuka slovenčine ako izborný predmet na škole ostal za tento rok bez tej výuky. Znamená, ak aj bolo 100 detí, to je vaka menša škola, to je vaka škola veľakých detinak prakticky, ostali sme na tom, že nebolo to slovenské deti, to boli aj srbské deti, znamená deti, ktorí sa chceli zapájať, normálne si plánujú potom aj prácu, alebo aj rodičia nadohnali, že vidí, že je slovenčina teraz populárna. Ostali sme na tom, že ani ak uspieme od septembra na cez polok taký vaký vid výuky, vačo zas, ako je, každý rok my máme, vačo učiteľa. Vy ste mali tie teda fakultatívnu výučbu ako... To isto cez školu, ale sme mali aj cez spolok. Znamená, dovádzali sme ako Jelenu Kuzmiť, aj tak dovádzali sme si slovenských učiteľov, tak po vajke, ktoré sme strašne sme sa stretli a prosto deti tie základy slovenčiny sme učili. A dokonca potom sme sa aj kamaráti hľadili filmy a normálne tie deti, že chodívali so spolkom, kde vystupujú, či s každou formou, či s folklorom, či so ženami. A zapájali sa teda pomaly potom do práce, začali bývať činní vo vašom spolku. No, môžem povedať, že cirkevný zbor náš, doteraz filia, teraz sa stal cirkevným zborom. Znamená, my sme len čas Boľovskej cirkvi, nebo sme samostatný zbor, tak aj to nám teraz hľadám, či dá príliku, že by sme dostali aj svojho nového farára a ten farár, že by nám bol ten, ktorý nás jednotí, ktorý nás zoskupí a ktorý nám bude učiteľom a vodcom, že by sme naozaj takýto nezanikli a to je len taký umysel, že teraz sa administrátor starý, boľovský farár, senior a kto vie, vrejme časom. To sa len teraz stalo na tomto konvencie cirkevnom, ale dúfame, že aj spolupráca medzi cirkvou sa zlepší, takže aj tie naše tri inštitúcie, to sme jedni istí ľudia proste, no, že by sme aj na taký spôsob ešte čo uspeli spraviť. Že by sa niečo začalo hýbať. Teda vy už rozmýšľate o tom, aby tento rok bol tak aj v znamení tej 5-ročnice od výstavby Slovenského národného domu, tiež 80 rokov od narodenia vášho učiteľa. Bez ohľadu na tieto problémy začalo sa niečo a verím, že budete mať tú silu, aby ste teda oslávili celý tento rok tak, ako si to plánujete. Viete ako, keď sme zahlasili vaký jubilej, čo sú nás nespravilo. Tak hľadom sa tie jubileje ako
potisna energija, že bi se nalazila čo pohlo. Petročnice Slovenskoj domu je jubile, to nak zaznamenáme, nek dokážeme, čo sme, že ten dom je ni spravený za džabe, že naozaj sa v ňom robí, že jeho využívajú niže my ako spolkári, Slováci, ale proste využíva celo mesto, škola a všetko ostatní institúcie, ktoré to potrebujú. Proste je jen cieľom, že by sa ten dom nie zneužil, znamená na politické a ostatné svrchy. A učiteľ Jana Galáta chceme proste vyzdvihnúť, pretože sme dostali do Banovca aj ulicu Jana Galáta. A boli pokojní slovenskí učiteľi do Banovca, ktorí naozaj mali boj za Slovenčinu a Slovákov. Boli aj kantorom a kurátorom Slovenského národníckeho zboru, boli učiteľom, boli pedagogom a boli aj spolku všetko. Tak okrem tých vojakedajšných chceme vyzdvihnúť meno a dielo tohto nášho učiteľa, za to, že ešte majú dve dcery, ktoré sa živie, aj oni sú učiteľky a každá na svoj spôsob doprináša, jedna je akademická maliarka a jedna je vrajím profesorka matematiky, ale sa zapája do spolku ako koreografka, ako režisérka a proste, no, chce cú ani dať dopriesť. Ale prosto každý od toho, ktorý dá aký doprinos, tak má svoje mesto a meno. U Dobanovských Slovákov. Ja želám vám z Dobanovcia, aby sa vám vydarili tie plány, teda už prvé podujatie 4. marca, na ktorom sa stretnú ženy, ale aj predstavitelia z Dobanoviec, možno sa zrodí tu nejaká idea o nejakých ďalších podujatiach. A v Starej Pazove už sme mali priatky, no zimné obdobie ženy využili aj na to, aby sa učili jednému remeslu, ktoré pomaly zaniká. Je to teda žehlenie beločí. Známe je, že pazovčanky sú veľmi našírené s tými bielými škrobenými spodničkami. Mnohé ženy to nevedia robiť a tie staršie sú ochotné ukázať, ako sa to robí, teda aby sa prenieslo aj na mladšie generácie toto vzácne remeslo. Tak pozrieme si, ako sa to žehlia pazovské beloče. Ľudový oblek možno označiť ako tradičný odev príslušníkov národov, etnických skupín či regionálnych alebo lokálnych spoločenstiev. Kroje sú veľmi vzácne, lebo sa už neobliekajú každodenne iba vo sviatočných chvíľach a najčastejšie vo folklóre. Pre ľudový oblek staropazovských Slovákov, zvlášť dievok, príznačná je bohatá rozmanitosť a najmä široké škrobené belote. Tie však vôbec nie je ľahko vyžehliť, lebo si poprvé treba dobre pripraviť škrob. Dôležité je, že by sme si rozrobili krochmeľ. Aj do toho krochmeľu, obyčajne za jednu sukňu malú, sa dáva 3 škatule krochmeľu. Aj za jednu lyžičku sa roztopí borax, ale do horúcej vode, lebo sa musí roztopiť ako cukor. Keď sa roztápa, tak aj musí byť roztopený. Aj potom pomočíme. Ale prvo si narobíme krochmeľ tak, že by nám bolo ako mlieko hustý. Že by nebolo ani veľmi hustý, ani veľmi riedky. Aj potom pomočíme tú sukňu, aj stajme ju zakrútime do jednej plachce. Aj naháme jenom 15 minút, 20, že by odstála, aj potom peglame. Tak to sú tie začiatky. A povedzte mi, odkedy vy žehlíte a od koho ste sa učili, kde? Pa ja som ešte mne žehlila, keď som bola dievka. Ale potom, keď som sa vydala, to už prešlo. A potom, keď mi doriasli vnúčata, tak som ja to prvo jedna išla, na folklor potom druhá, tak som ja 16 rokov im peglala dvom sukne. Sama vedela som, ako to ide. Aj normálne potom som sa ešte spýtala, tieto, čo už peglali, že by ma ešte podučili troška naj. Aj tak som ja potom peglala tie sukne. No. Aj teraz som aj za peniaze peglala, ale viac si nebudem. Prečo? Roke sa už to načím, to za jednou sukňou načím stať 5 hodín. Za veľkou sukňou. A to je už veľmi namáhavo za mňa. Žehliť sa musí veľmi trpezlivo. Pre malú spodničku je potrebné 2, pre veľkú aj do 5 hodín práce. To sa musí osušiť. To ideme celkom do sucha. Lebo keď by sme nešli do sucha, ona by sa lámala, aj potom by sa nedala zberať. Tak znamená, ona musí byť celkom sucha.
A keď ide o to zberanie, spomína niekto tu aj váľok, vy hovoríte nie? Ja nerobím na váľok, ja si čítam tieto ružičky na šlingeraji, aj potom po nich robím také isté rúrky. Ak si teraz napríklad závisí, keľko sa ena od rejdeľ, ako 7-6, a potom si tak očítam, aj potom sa mi rúrky najde isté. Keď pozeráme staré fotografie, nedá sa mi, že naše prababky mali až tak vyžehlené a krochmelené sukne. Odkedy sa to takto ste vy ako dievka mali už takéto vyžehlené sukne? Už sme nosili. My sme už nosili. Dobre, ja som do kostola nechodievala, ale keď je chodili do kostola, už tie žehlili. Tak, aj tak sa už natvrdo. Aj tak sa zberali, aj bola kedy kavicka. Na kraj našej ulici, oni to prvá vie, že mne, oni prvo to robili. Pamätám sa, ja keď som bola mladšia, že to už počalo, ale roky sú odkedy naše ženy počali sa obliekať do farebne obliekať, lebo voľa kedy neobliekali sa toľko farebne, vždy bolo oplecko isté, sukňa istá, takže dolu bola len fodroška, lebo naše ženy voľa kedy pazúčanky nosili fodroške. Ale ako aj v Bačke, čo sa nosilo aj v Banáte. No a pozdiešie, pretože už naše ženy museli veľmi veľa robiť na tejto rovine, kde ich muži boli na pasienkach, na Volujskom poli, kde boli už prestali byť hraničiari. Už nemali rozkaz od zvrchu, zo Zviedni, od Marie Terezii. Už to potom im bola oveľa ľahšie a potom si počali skracovať tie fodry a sukne počali byť rovné. Celkom, ako čo sú teraz pazovčanky. Dovtedy to bola, kde do druhej svetovej vojne ešte nosili fodrožky, aj po druhej svetovej vojne tam bola, kde do 50. rokov nosili fodrožky. Pozdejšie sa tie fodry skracúvali, z toho si potom šili ešte normálne, našívali si to sukne a odtedy bola, kde 50-52 už nosia rovné sukne a dievky do kostola počínajú širšie sa nosiť, totiž to krochmeliť, aby to bolo také, že šušťavé, keď ide okrem tých vrzgalov, ktoré mali v pančuškách alebo topánkach, keď išli do kostola, mali aj šušťavé biele sukne, na ktorých bola alebo kašmerinka, alebo keď išli gumáju, lebo to bolo veľmi vážne ísť gumáju, vodne, aby ich všetci videli. No, tedy mali len tú jednu fodrošku ako vrchňu. Ale nebola taká veľmi zberaná a zatiahnutá, ako čo je teraz nazberanú, pretože teraz, keď sa to vyžehli, potom sa to zbiera na cvernu, no, takže sa to nešíri do kruhu a voľa, kedy to, keď išli gumaju, mali len tú jednu, ale pozdejšie si, keď išli do kostola, obliekali obyčajne tri a odtedy to počína, aj počínajú naše ženy nosiť žersej, odtedy sú obliekajú sa do šareného a zvlášť na čom ja troštičku dávam dôraz, aby sa dbalo na farby, lebo voľa, kedy sa muselo rozkazom od cisárovnej nosiť tmavé farby, aj aby boli zladené, ktorá s ktorou zodpovedá. Takže to naše ženy veľmi dobre vedeli. Takže a teraz tiež počínajú mami dobre obliekať naše dievčence, aby to pekne vyzeralo, lebo to bielo opliecko vždy muselo byť krásne biele a tie fodry, ktoré voľakedy, ako to naši folkloristi teraz majú, lebo podľa toho je to aj ušité, ktoré boli prišité, to sú len dve fodry a voľakedy to nosili len také opliecka, aj mladé ženy nosili. A teraz dievčence majú fodry, ktoré sa zhadzujú, takže znamená, idú na tú ekonómiu, pretože ekonomicky je tie fodry strhnúť a to opliecko sa môže nosiť aj na krátke rukávy. Takže takto sa počínajú naširoko nosiť a takto krochmeli tieto biele asi tam 52. 50. rokoch a odtedy všetko viac. Už 60. to bolo vrchol, keď to počalo byť tak, ako čo je teraz. Anna Domoniová sa rozhodla, že svoje vedomosti a zručnosť ukáže mladším, ktoré sa chcú naučiť tomuto možno slobodne povedať vzácnemu remeslu, lebo vraj pre žehlenie jednej spodničky treba vyčleniť od 2 do 5 tisíc dinárov. Dlho som už nežehlila,
A minulý raz, keď som to sa skúsila, nepodarilo sa mi niečo, nebolo ako treba. Neviem, čom bol problém, tak som, keď som počula, že bude tu táto dielňa, tak znovu som prišla, aby som sa to trošku doučila. Ale je, znamená, ja mám jednu dievku, sestra má dve, ktoré všetky tri tančia vo folklore, aj to je z finančnej strane je to veľmi ťažko, keďže sú oni tri, po tri beloče, to je 9 beločí a oni sú všetko starší aj väčšie, takže prečo by som si ja to sama nemohla urobiť? Znamená, dobrá ideja, aby sa to tu učilo. Je ťažko naučiť sa? Nie je ťažko, ale treba dosť trpezlivosti aj času. Času najviac je treba. Kto má jednu dievku, možno to ani neodoberá toľko veľa času, ale pre tri, keď sa to chystá, to je. Aj znamená, čo sú väčšie beloče, dlhšie, to je aj viac času ide na jednu, a nie na tri, alebo na 9. Mám dceru, za to som prišla na gešte, vidím, ako robia. Ja si sama to doma robím, ale chcem, ako je Natáša, nech pozriem, nech sa naučím, čo je to novo. Odkedy vlastne sama žehliš a vôbec si sa začala týmto zaoberať? Od ako sa mi dcera narodila, znači od malička. Teraz bude mať 12 rokov, to už 12. rok. Jej peglám sukničke. Od malička sukničke, teraz už veľká, tak stále. Každá spodnička sa po vyžehlení musí nazbierať na štipce, alebo ako sa tomu ešte hovorí, narúrkať. Niekto preto používa váľok, väčšina štipce. Toto je tá záverečná časť? Záverečná, áno. Toto sa mi zdá, že ide rýchlo. Toto na tejto male ide. No. Na tejto male ide rýchlo, ale na veľké ide troška ťažšie. Troška sporšie ide. A povedzte mi, počuli sme, koľko je času potrebné, aby sa tieto sukne vyžehlili. Koľko vlastne sa oni dlho môžu nosiť? Koľko takto vyžehlená sukňa zotrvá, takáto pekná, keď sa používa, tancuje sa v nej? To ja myslím, keď sa, nedebože, že by sa zafrkala, lebo čo, aj po 6 mesiace niekto, aj čo ja viem, ja som najký 2 razy roka peglala. A teraz, či daj dlhšie nosia, či nie, ja neviem. Závisí, ako kera sa vygužva. Ale môžu dlho trvať, môžu. No, oni nepopustili. No, oni nepopustili, oni teraz, že by popustili, nie. Oni len, ak sa polamu tieto šlingera, jak deti tam tľačia aj tak. Ale ináč nie. Po takejto príprave beloče musia odstáť niekoľko hodín pred obliekaním. Tú poslednú treba pripevniť ešte aj nitkou, aby sa nešírila pri tanci. Každej matke záleží na tom, aby jej dcéra bola čo najkrajšie vyobliekaná, lebo jasné, všetko musí byť dokonalé na nej. V Pazove bola predstavená kniha belehradskej farárky Anny Petrovičovej Slovenská evanjelická augsburského vyznania cirkev v Srbsku. Kniha vznikla ako časť projektu riaditeľstva pre spoluprácu s cirkvami a náboženskými spoločnosťami a cirkevným zborom z Belehradu. Písaná je dvojjazyčne v slovenčine a v srbčine. Cieľom tohto projektu bolo zviditeľniť a šíriť informácie o našej cirkevnej spoločnosti. Thank you.
Na biblickej hodine na Slovenskej evanjelickej fare v Starej Pazove predstavili knihu belehradskej farárky Anny Petrovičovej Slovenská evanjelická a vzburského vyznania cirkev v Srbsku. Autorka vyzdvihla niekoľko významov a hodnot tejto knihy. Myslím, že jej súčasne najväčšia hodnota to, že súčasná kniha, ktorá konečne vyšla v našej cirkvi a je o našej cirkvi. Lebo sme už niekoľko desaťročí zastavili publikačnú činnosť v našej cirkvi z rôznorôznych dôvodov a chcela by som vidieť túto knihu a jej hodnotu práve v tom, že bude prvý malý krôčik k tomu, aby sme znovu publikovali, ako to bola tradícia našej cirkvi. A tiež jej hodnota aj v tom, že je dvojazyčne robená, že je písaná po srbsky, cyrilikovo aj po slovensky, takže je sprístupnená všetkým našim členom, aj tým, ktorí možno majú nejaké iné úzadie v rodine, nie len slovenské, a tiež aj týmto novým generáciám, ktoré čoraz ťažšie žiaľ čítajú po slovensky a rozumejú po slovensky. Ale hlavne písaná aj s tým úmyslom hneď vopred, aby sme mohli tou knihou reprezentovať našu cirkev pre tých, ktorí nie sú členovia našej cirkvi. Okrem dejín evanjelickej cirkvi v Juhoslávii a neskôr v Srbsku, kniha má spracované aj dejiny Slovákov vo Vojvodine. Samozrejme, začali sme tak nejak logicky cez dejiny, aby sme vysvetlili, že skadial to slovenská evanjelická cirkev tu, na týchto priestoroch. Potom sme rozoberali učenie našej cirkvi, znamená to, čo vlastne našu cirkev ako takú aj definuje. Potom sme robili jednu stať, ktorá je usporiadanie cirkevné, aby ľudia mohli pochopiť, keď používame tie naše stručné výrazy, čo je to cirkevný zbor, čo je to diaspora, čo je, neviem, napríklad seniorát, alebo aké má, by sme povedali, náplň, akú má titul biskupa, akú náplň pracovnú má titul seniora, znamená všetky tie veci, ktoré sa týkajú organizácie cirkvi. Potom máme jednu časť, ktorá rozoberá rozlohu našej cirkvi, teda ako sú zaradené cirkevné zbory po seniorátoch, že máme aj jeden seniorát, ktorý nie je geografický, to je nemecký seniorát. A potom je jedna tiež veľká obsahová časť, ktorej máme skrátka opísaný každý cirkevný zbor, každú filiu, aj tiež krátučke také niekoľko vied biografie každého účinkujúceho teraz v súčasnosti farára v našej cirkvi. Aj potom je k tomu ešte aj fotografická príloha. Dnešný cirkevný život líši sa od toho v minulosti. Rozdiely sú v počte cirkevníkov napríklad. Rozdiely sú v spôsobe, ako sa vykonávajú služby. Potom pod spôsobom vykonávania služieb myslím samozrejme v prvom rade na organizáciu služieb, že máme cirkevné zbory, kde pred 50 rokmi mali každé ráno rané modlitby, kde mali večerné služby, kde sa inak zvonievalo, ako sa zvoní dnes a také veci. Ale napríklad rozdiely sú aj v tom, ako sa vykonávajú služby, lebo teraz máme niektoré cirkevné zbory, kde sa vykonávajú súčasné služby Božie, kde sa konajú služby Božie pre mládežníkov. Znamená, myslím si, že to je niečo, čo nemáme vnímať ako negatívne v našej cirkvi, ale práve v tom, v tejto časti máme pozerať, že sa mení cirkev, ale k dobrému, lebo cirkev je tu pre ľudí a je živá. Znamená, chce hovoriť k ľuďom tým súčasným jazykom, ktorý ľudia rozumejú. To je dobre. Zle je to, že ako si nám ubúda počet členov, a to nemyslím na počet členov, keď by sme ho porovnali s celkovým počtom Slovákov vo Vojvodine, ale nám ubúdajú Slováci vo Vojvodine, všeobecne hovoriac. Takže to je problém, keď porovnáme ani nie z 50 rokov dozadu, možno stačí porovnať z 10-15 rokov dozadu a vidieť, koľko mladých ľudí a koľko mladých rodín sa vysťahovalo. To je niečo, čo je negatívne a musíme to si všimnúť aj cez tie čísla. Textami o vlastnom cirkevnom zbore do publikácie prispeli aj farári, ktorí čitateľom podali nové, doteraz nezverejnené informácie. Recenzenti publikácie sú seniori Sriemsky, Banátsky a Báčsky. Moja bola práca naozaj len redaktorská.
pozbierať všetko, kde sa niekedy spomenula cirkev, kde bolo niekedy písané, kde sa to objavilo, či v periodikách, alebo v nejakej inej tlači, a zhrnúť to na jedno miesto. Tiež veľká moja vďaka patrí biskupovi aj seniorom našej cirkvi, lebo seniori odviedli tiež veľkú prácu, lebo ten rukopis aj čítali, robili na ňo poznámky, takže myslím si, že by som osobne ani nemala odvahu tú knihu dať do tlače, ak by seniori nepovedali, že je to v poriadku. Publikácia vyšla za podpory správy pre spoluprácu s cirkvami a náboženskými spoločenstvami v Ministerstve spravodlivosti Republiky Srbsko. Ako vždy, zdá sa, že tieto chvíle pri TV obrazovkách a s vami, milí naši diváci, rýchlo vypršia. Samozrejme, my sa tešíme aj na to nové stretnutie, ktoré bude už o týždeň. Vtedy vám sľubujeme, že prinesieme zostrih dnešnej zuzanskej zábavy. Teda, ak máte času dnes večer, tak neprehliadnite tento tradičný program Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Samozrejme, majte pôžitok zo všetkého, čo budete počas následovného týždňa robiť, a my sa stretneme znovu na budúcu nedeľu. Majte sa pekne ešte raz a dovidenia.